Politika na Slovensku je v stave krízy. Ide o krízu dôvery. Škandály, kauzy, netransparentnosť, arogancia moci, povýšenecké správanie, papalášstvo a nedotknutelnosť mocných vyvolávajú v ľuďoch pocit nedôvery, nespravodlivosti a hnevu. Tak ako svojho času slovné spojenie právny expert, tak teraz už aj samotné slovo politik sa pomaly stáva nadávkou. Úlohou prezidenta je tento stav meniť. Potrebujeme obnoviť dôveru v politiku ako verejnú službu. Obnoviť dôveru v moc, ktorá má slúžiť občanom a ich právam. Dôveru v súdnu moc, ktorá má byť spravodlivým arbitrom. Dôveru v sociálny systém, ktorý má pomáhať ľuďom v núdzi, ktorý má zbavovať občanov strachu o budúcnosť a ktorý bude zabezpečovať dôstojný život v pokročilom veku. Obnoviť dôveru v štát ako inštitúciu, ktorá tvorí slušné a civilizované pravidlá a kontroluje ich dodržiavanie. Toto všetko je základný zmysel politiky. Jednou z najväčších výziev je preto vrátiť občanom práve tento základný pocit dôvery. Žiaľ, nebude to ľahké, lebo sme svedkami, že si jedna politická strana upevňuje moc a snaží sa ovládnuť všetky inštitúcie štátu. Vidíme, že verejné financie a štátny rozpočet sa stávajú zdrojom príjmov úzkej skupiny sponzorov a politických akcionárov. Vidíme, že vláda a jej členovia namiesto dobrých rozhodnutí pre krajinu robia permanentný marketing a volebnú kampaň. Vidíme predstieranie služby občanom, pričom v skutočnosti ide iba o moc. Pritom je v silách štátu a politikov, aby vrátili občanom dôveru v politiku a v demokratický ústavný systém. A nesmie sa stávať, že nová vládna garnitúra zmetie zo stola všetko, čo robili jej predchodcovia, pretože potom krajina a jej inštitúcie strácajú okrem dôveryhodnosti aj potrebnú kontinuitu. Dobré riešenia by sa nemali stať za každú cenu predmetom politického boja. Jedným z takýchto dobrých riešení je napríklad projekt otvoreného vládnutia, projekt, ktorý v minulosti naštartovala vláda Ivety Radičovej. Ide o medzinárodnú iniciatívu Partnerstvo pre otvorené vládnutie, ku ktorej sa pripojilo 50 krajín vrátane Slovenska. Medzi princípy otvoreného vládnutia patria transparentnosť, občianska participácia, zodpovednosť a otvorenosť prostredníctvom nových technológií. Základným zmyslom tejto iniciatívy je, že vláda sa zodpovedá občanom, že im umožňuje viac sa podieľať na správe vecí verejných, že poskytuje verejnosti informácie, ktorými disponuje. Všetko presne v duchu zásady, vláda je tu pre občanov, nie občania pre vládu. Viaceré kroky predchádzajúce vlády viedli práve týmto smerom. Či už to bola zásadná zmena v povinnom zverejňovaní zmluv, povinné elektronické aukcie vo verejnom obstarávaní, alebo v súdnictve otvorené výberové konania a zverejňovanie súdnych rozhodnutí. Išlo o revolučné opatrenia na zvýšenie transparentnosti a zároveň šetrenie verejných prostriedkov. Dnes vláda Roberta Fica v tomto programe nepokračuje. Úlohy z akčného plánu neplní, človek zodpovedný za jeho realizáciu, splnomocnenec vlády pre občiansku spoločnosť zo svojho postu odišiel. Je úplne zjavné, že dnešná vláda princípy otvorenosti a transparentnosti vôbec nevyznáva. Som si vedomý, že ide o kompetenciu vlády, ale som presvedčený, že ako kandidát na prezidenta mám povinnosť povedať voličom, aké princípy v politike vyznávam. A preto sa verejne hlásim k otvorenej politike. Moje postoje budú čitateľné a jasné, nič nebudem zakrývať, budem otvorený k médiám i odbornej verejnosti. Budem sa občanom pravidelne zodpovedať počas celého funkčného obdobia a budem jasne pomenúvať javy v spoločnosti, ktoré nás trápia a ktoré treba riešiť.
Budem však nabádať k otvorenosti vládu i celú politickú scénu. Budem dôrazne žiadať, aby aj politické strany vo financovaní svojej činnosti či volebných kampaní, ale aj pri personálnych nomináciách do verejných funkcií zohľadňovali výhradne verejný záujem. Takto môžu napomôcť, aby stratená dôvera občanov v štát a jeho inštitúcie sa mohla navrátiť. Budem pranierovať politikov, ktorí periodicky zneužívajú národnostnú otázku v populistických predvolebných zápasoch. Pre mňa je pokojné spolunažívanie všetkých občanov bez ohľadu na ich národnosť prioritou, ktorú budem obhajovať a ktorú budem chrániť. Otvorená politika a väčšia participácia občanom na správe vecí verejných je šancou, ako upevniť demokraciu a je súčasne obranou proti zneužívaniu moci na osobný či skupinový prospech. Platí totiž, že ak sa vzdialujeme jednému, približujeme sa k druhému. Dámy a páni, hodnoty, ktoré naša krajina bude vnútorne vyznávať, sa musia prejaviť aj v našej zahraničnej politike. Slovenská republika je dnes rešpektovaným partnerom v Európskej únii, v Severoatlantickej aliancii i v ďalších medzinárodných organizáciách. Je plne integrovaná v euroatlantickom priestore. Rozhodujúce pre prosperitu našej vlasti je, aby bola v tomto priestore ukotvená aj hodnotovo. Sloboda, demokracia, právny štát či ľudské práva by mali byť základným kompasom v jej vnútornej i zahraničnej politike. Mojou víziou je, aby sme ako krajina mali dobrý kredit nie preto, že s niekým väčším budeme súhlasiť, alebo sa vo vhodnej chvíli k niekomu pridáme, ale najmä preto, že sa budeme prezentovať ako národ schopných, čestných, pracovitých ľudí, ktorí si vážia slobodu a nakladajú s ňou zodpovedne. 25 rokov od dnešnej revolúcie by zahraničná politika mala byť zrkadlom hodnôt, ktoré nás k dnešným slobodným pomerom, to jest suverennému a nezávislému štátu, priviedli. Slovenská republika má dlhodobo určené priority zahraničnej politiky, teda okrem iného Západný Balkán, Východné partnerstvo, ktoré považujem za správne a budem ich ako prezident podporovať. Okrem týchto priorit by sme však mali mať zahraničnú politiku, ktorá bude niečím charakteristická a vo svete známa. Budem presadzovať, aby silným pilierom slovenskej zahraničnej politiky boli práve ľudské práva. Máme jedinečnú skúsenosť s neslobodným a totalitným režimom a hoci sme už dnes slobodní a žijeme v demokratickom systéme, vo svete sa nachádza mnoho nedemokratických režimov, v ktorých ľudia sú utláčaní. Podporujem zahraničné misie slovenských vojakov, ktorí nás chránia pred vonkajšími útokmi. V globalizovanom svete sa pred celosvetovými hrozbami nedá schovať. Musíme im statočne čeliť. Podporujem spájanie úsilia pri ochrane nášho územia a zvrchovanosti zdieľaním vojenských spôsobilostí v rámci Vyšehradskej štvorky. Považujem za životne dôležité, aby obranný charakter NATO zostal zachovaný a aby slúžil ako odstrašujúca sila voči hrozbám, ktorým musí čeliť celá euroatlantická civilizácia. Ekonomická dimenzia slovenskej diplomacie musí byť pri výkone zahraničnej politiky samozrejmá. Mala by však byť prejavom suverénneho štátu. Za veľmi dôležitú považujem oblasť energetiky. Chcem byť nápomocný pri zabezpečovaní životného záujmu, akým je postupná diverzifikácia zdrojov plynu, respektíve hľadanie možností, aby Slovensko nebolo závislé iba na ruských zdrojoch. Slovensko musí byť v týchto otázkach obozretné a sledovať predovšetkým svoj národný záujem. Za veľmi dôležité považujem členstvo Slovenskej republiky v eurozóne. Spoľahlivá mena zodpovedá našim záujmom a preto je potrebné, aby sme aj my boli aktívni pri prekonávaní európskej krízy a pri ochrane eura. Európsky pilier zahraničnej politiky narastá a je nevyhnutné,
aby sme sa udržali v centre rozhodnutí o budúcnosť našej spoločnej Európy. Osobitne sa chcem zasadiť o spoluprácu v oblasti kultúry, ktorú považujem za mimoriadne dôležitý nástroj prezentácie krajiny v zahraničí. Hodnotná slovenská kultúra môže vo svete úspešne prezentovať civilizačnú a kultúrnu identitu nášho národa. Úspešní umelci a športovci môžu pre povesť štátu v zahraničí urobiť niekedy viac ako inštitúcie, ktoré majú propagáciu v náplni práce. Keď vo vnútornej politike dochádza k javom, o ktorých sme si mysleli, že sú už minulosťou, nemôže sa to postupne neodraziť aj na medzinárodnom postavení Slovenska. Slovenská diplomacia funguje dobre. Slovenské diplomati dokázali za vyše 20 rokov existencie samostatného štátu dobre obhajovať a chrániť jeho záujmy, i keď tu boli ťažké obdobia a náročné výzvy. Ministerstvo zahraničných vecí bolo od začiatku dobre zostavené a zložené z časti diplomacie spoločného štátu, mladých, vzdelaných ľudí a predstaviteľov vo svete zbehlej slovenskej inteligencie. Som hrdý na to, že som tieto základy spolu vytváral kedysi na čele tejto inštitúcie. Už vtedy som si bol vedomý, že základom úspešnej zahraničnej politiky je slušná domáca politika. Tak ako voľakedy excesy mečiarizmu, ani dnes žiadna diplomacia nevysvetlí a ani nezmaže gorily a iné fľaky na fungovaní právneho štátu. Je historickým faktom, že zahranično-politický štát začal získavať rešpekt až po voľbách v roku 1998 a po nástupe prointegračného vládneho kurzu. Zo zodpovednej zahraničnej politiky a jej dobrých výstupov by sa však nemal robiť lacný domáci marketing. Ak diplomacia zabezpečí prepustenie slovenských občanov z iránskej väznice, tak to určite nebolo zadarmo. O to viac je odpudzujúce, keď to využije predseda vlády na svoju dramatickú sebaprezentáciu pred málo informovanou verejnosťou. Rovnako tak je nevhodné prezentovať našu úspešnú zahraničnú politiku s rukami vo vreckách v Bielom dome. Dámy a páni, zatiaľ čo v zahraničnej politike má prezident silné kompetencie, v prípade ekonomiky to tak nie je. Napriek tomu musím hovoriť o javoch, ktoré ma znepokojujú a ktoré ako prezident chcem ovplyvniť. Som presvedčeným zástancom toho, aby Slovensko dosiahlo vyrovnaný rozpočet. Budem neustále politickým stranám pripomínať ich záväzok voči budúcnosti krajiny a jej občanom. Jasné pravidlá v tomto zmysle stanovuje ústavný zákon rozpočtovej zodpovednosti i naše záväzky v Európskej únii. Budem preto aktívne komunikovať s nezávislou radou pre rozpočtovú zodpovednosť a spoločne s ekonomickým odborným tímom posúdim každý návrh zákona, osobitne každoročne návrh štátneho rozpočtu a jeho vplyv na výšku dlhu Slovenskej republiky. Slovensko, ako všetci veľmi dobre vieme, je proexportne orientovaná ekonomika. Vyrábame kvalitné produkty, ktoré vyvážame prakticky do celého sveta. Preto bude mojím úsilím v rámci účinnej diplomacie podporovať priemysel na Slovensku a snažiť sa o prilákanie nových investícií. Budem intenzívne komunikovať s vládou Slovenskej republiky, radou vlády pre podporu exportu a investícií, a teda konkrétne s ministrom zahraničných vecí a európskych záležitostí a ministrom hospodárstva, ktorí sú za túto agendu zodpovední. Budem podporovať rozvoj malého a stredného podnikania. Chcem, aby mali ľudia vytvorené podmienky a priestor, aby sa mohli realizovať, aby mohli zobrať život do vlastných rúk a aby im nikto nekládol nezmyselné prekážky. Pre podnikateľský sektor a jeho rozvoj je kľúčové, daňové a odvodové zaťaženie. V súčasnosti vláda neúmerne zvyšuje dane a ničí tak podnikateľské prostredie. Ako prezident Slovenskej republiky preto nepodpíšem žiadny zákon, ktorý by zvyšoval dane. Chcem podporiť mladých podnikateľov, technologické inovácie, startupy, a to tým, že z pozície prezidenta budem v zahraničí, ale i u nás doma, hovoriť o úspešných príbehoch a novátorských myšlienkach.
Problém stagnujúcej domácej ekonomiky nevyriešime tým, že ho budeme ignorovať, prípadne presviečať nezamestnaných, nech sa odregistrujú z oficiálnych štatistík, alebo ich dokonca administratívne upravovať. Vysoká nezamestnanosť je najväčším ekonomickým problémom slovenskej ekonomiky. S európskou ekonomickou situáciou toho naozaj veľa nespravíme, no môžeme si spraviť domáce úlohy a nižšími odvodmi a flexibilnejším zákonníkom práce uľahčiť vytváranie a udržiavanie pracovných miest. Máme takmer 400 tisíc nezamestnaných, preto potrebujeme plošné opatrenia. Vláda sa chváli každým umelo vytvoreným, dotovaným pracovným miestom. No jedným dychom by mala dodať, že súkromný sektor, podnikatelia zamestnávajú väčšinu ľudí a bez ich daní by nevznikli ani dotované pracovné miesta. Vláda bohatstvo nevytvára, ale len prerozdeľuje. Nemala by s ním teda mrhať. Od začiatku krízy však robíme opak. Politici sa rozhodli problém nadmerných výdavkov riešiť väčším zdaňovaním tých, čo produkujú a vytvárajú pracovné miesta. Nezmysly ako daňové licencie a podobné záplaty na neschopnosť pripraviť účinné riešenia škodia podnikateľskému prostrediu. Štát nefunguje efektívne. Je čas urobiť poriadok vo výdavkoch, plýtvanie v nich nezodpovedá neutešenej hospodárskej situácii domácej ekonomiky. Treba zastaviť rýchle zadlžovanie štátu. Avšak nie tým, že ešte viac zoberieme podnikateľom, ale tým, že sa poctivo pozrieme na to, kde a ako efektívne míňa štát. Na Slovensku sa za dobrého podnikateľa považuje firma v priemysle zamestnávajúca aspoň 100 ľudí, ktorá má aktívnu odbornú odborársku organizáciu. Na menších podnikateľov, ktorí často zamestnávajú len samých seba a v lepšom prípade sa na nich pozerá ako na daňových optimalizátorov, v horšom prípade ako na podvodníkov. Toto je však pohľad patriaci do minulého storočia. Celoživotný pracovný pomer u jedného zamestnávateľa je minulosťou, ktorá možno prežíva už len vo verejnej správe. V 21. storočí práve pružnosť pracovného trhu, schopnosť rýchlo reagovať na zmenu, či ochota presunúť sa za dopytom po práci je kľúčová. Každý podnikateľ nemôže byť a priori daňový podvodník. Ak sa k ním ale budeme tak správať, napríklad zavádzaním daňových licencií, môžeme tým sťažiť hospodársky rast a zlepšovanie situácie ľudí. Nie každý má to šťastie, že sa narodil v Komiaticiach, má príbuzného ministra a môže sa po strate práce zamestnať na ministerstve. Socializmom zanedbaná a po novembri drancovaná krajina je sužovaná častými povodňami, suchom a klimatickou zmenou. Ľudia v zanedbanej a poškodzovanej krajine potrebujú prácu. Príležitosťou pre nich je pracovať na regenerácii krajiny, aby bolo menej povodní, súch i extrémnych prejavov počasia. Na programe regenerácie poškodenej krajiny, aby v krajine bolo dosť vody pre ľudí, prírodu, potraviny i zdravú klímu, môžu pracovať tisíce ľudí. Slovensko s regeneráciou poškodenej krajiny skúsenosti už má. Predchádzajúca vláda naštartovala program revitalizácie krajiny, na ktorom sa už v roku 2011 zamestnalo viac ako 8 tisíc ľudí. Potenciálne na programe regenerácie môže pracovať viac ako 50 tisíc ľudí. Slovensko môže týmto programom ukázať cestu aj Európe. Je to spôsob, ako mobilizovať ľudí pre environmentálnu bezpečnosť, ekonomickú prosperitu, kultúrnu zrelosť i sociálnu zodpovednosť. Dosiahne sa tým nielen zregenerovanie poškodenej krajiny, ale aj revitalizácia osudov mladých, ktorí v súčasnosti nevidia východisko z vlastnej biedy. Podľa terajších politických lídrov sú nezamestnateľní a nechcú poctivo pracovať. Práve spomínaný program ukázal, že chudobní ľudia, ale aj Rómovia, vedia i chcú pracovať pre bezpečnosť a ochranu vlastných komunít.
Hovorí sa, že tam, kde je voda, je i život. Slovenský program novej vodnej kultúry dáva skvelú príležitosť malému štátu ukázať cestu k trvalo udržateľnému životu i ozdravovaniu klímy programom regenerácie poškodenej krajiny v celej Európe. Slovensko bude v roku 2016 predsedníckou krajinou Európskej únie. Preto ako prezident Slovenskej republiky urobím nevyhnutné kroky na to, aby Slovensko počas svojho pôsobenia v pozícii predsedníctva a Európskej únie presadzovalo novú vodnú kultúru aj do politiky Európskej únie. Ľudský život a zdravie sú najcitlivejšie vnímanými hodnotami. S predlžovaním strednej dĺžky života a s rýchlosťou technologického vývoja rastú aj naše nároky a očakávania od slovenského zdravotníctva. Zaostávame v zdravotných ukazovateľoch za susedmi a toto zaostávanie sa prehlbuje. Lekári utekajú za hranice a pacienti sú frustrovaní. Slovenské zdravotníctvo je rozkročené medzi socializmom a trhovým hospodárstvom a z oboch preberá žiaľ to horšie. V zdravotníctve ako by november ešte neprebehol, tak sa pýtam, dokedy chceme čakať. Hlavnou paradigmou musí byť na prvom mieste je pacient, jeho potreby a jeho dôstojnosť. Je neprijateľné, aby sa stával rukojemníkom systému, a to v akejkoľvek situácii. Ako prezident sa budem angažovať za zlepšenie atmosféry v rezorte, ktorý za ostatné obdobie prešiel búrlivými situáciami. Dovolite mi zároveň povedať, že považujem za škandalózne, akým spôsobom sa skončili požiadavky zdravotných sestier na zlepšenie ich finančného ohodnotenia. Ľudsky ma to hnevá a ako prezident by som sa v podobných situáciách aktívne zapojil do hľadania riešení. Dialóg je jediná cesta, ako dosiahnuť spoločenskú zhodu na smerovaní akejkoľvek, nielen zdravotnej politiky. Slovenské zdravotníctvo nepotrebuje experimenty s jednou poisťovňou. Pri slove znárodnenie pociťujem také nepríjemné déjà vu. Podporujem právo pacienta vybrať si svoju poisťovňu, svojho lekára, svoju nemocnicu. Pacient má právo vedieť, na čo má nárok z verejného zdravotného poistenia. A občania majú právo poznať, ako sa verejné zdroje v zdravotníctve používajú. Kľúčovým predpokladom, dámy a páni, pre našu budúcu prosperitu a konkurencieschopnosť je vzdelanie, veda a výskum. Dlho sme žili v pokojnej ilúzii o tom, že na Slovensku napriek slabému financovaniu školstva produkujeme trvale vysokú kvalitu vzdelania. Nedávne výsledky testovania študentov v prieskume PISA ukázali, že sa naši študenti prepadajú v matematickej, čitateľskej i prírodovednej gramotnosti. Slovensko je zapojené do tohto merania od roku 2003 a výsledky tohtoročných meraní sú prvýkrát nižšie, než je priemer OECD vo všetkých meraných kategóriách. V poslednom období sme tiež svedkami nekompetentných návrhov na rušenie tzv. Malotriedok, či dokonca sledujeme priamy útok na súkromné školy a snahu o ich spochybnenie. Zmena obsahu vzdelávania, a to znamená, aby bolo v školách menej zbytočného memorovania a viac tvorivého myslenia, slobody a praktické vedomosti, dlhodobo nemá potrebnú politickú podporu alebo na ňu kompetentní nenašli odvahu. Školstvu chýba prepojenie s praxou. Neustále sa veľa rozhoduje od úradníckého stola, no málo priestoru sa necháva samotným školám. Vysoké školstvo potrebuje doznať medzinárodný rozmer, ktorý mu chýba. Ak chceme v budúcnosti obstáť, nemôžeme sa vyhnúť globálnej súťaži. Musíme viac podporiť študijné odbory, ktoré potrebujeme a ktoré si vyžaduje trh práce. Tak môžeme čeliť vysokej nezamestnanosti mladých, ktorá sa dnes pohybuje okolo 30% a dokonca i viac. V mene našej budúcnosti sa vzdelávanie musí opäť stať prioritou celej spoločnosti, ale i všetkých politických strán. Slovenské školstvo potrebuje základný konsenzus, zhodu na jeho smerovaní.
Vzdelávanie práve ponúka najväčší priestor na dohodu a neideologický prístup všetkých aktérov. Ako prezident Slovenskej republiky by som sa uchádzal o úlohu moderátora takejto spoločenskej a politickej dohody. Kultúra je na Slovensku z pohľadu štátu už dlhodobo zanedbávaná. Pričasto sa zabúda na pestovanie ducha, prirodzenú úctu k tradíciám i vlastným dejinám. Tým sa neposilňuje naša spoločná identita. Úloha štátu v podpore kultúry je nevyhnutná. Preto budem apelovať na to, aby sa kultúra takisto stala jednou z priorít štátu. Chcem sa z pozície prezidenta zasadiť aj o viaczdrojové financovanie kultúry na Slovensku a aktívne nabádať významných podnikateľov a súkromný sektor, aby na kultúru pravidelne finančne prispievali. Ako som už spomenul, chcem tiež prezentovať kultúru ako našu civilizačnú hodnotu a pevnú súčasť identity v rámci svojich zahranično-politických aktivít. Budem tiež aktívne propagovať miestne tradície a svojou účasťou podporovať kultúrne aktivity na území celého Slovenska. Úlohou kultúry je aj zachovať svoje vlastné dejiny a históriu. Takmer 3 roky od dokončenia prvej etapy generálnej obnovy Bratislavského hradu sa doteraz nezačalo s realizáciou celonárodnej expozície dejín Slovenska, ktorá bola hlavným argumentom schválenia mimoriadnych nákladov na obnovu hradu. Išlo o 80 miliónov eur. Na hrade nájdete francúzsku gotiku z Paríža, ruské ikony z Moskvy a množstvo iných z globálneho a historického i umeleckého hľadiska nesporne atraktívnych exponátov a celých výstav, ale o dejinách Slovenska a Slovákov sa v tomto najreprezentačnejšom bode krajiny nedozviete ani slovo. Pri sume potrebnej na ďalšiu rekonštrukciu hradu, ide o 29 miliónov eur, sa mi skôr zdá, že tu nejde už o záležitosť kultúry, ale o ďalší developerský projekt sponzorov štátostrany. Aj teraz zopakujem to, čo som často hovorieval pred niekoľkými rokmi vo vláde ako minister kultúry. Uvedomujem si, že oprávnené finančné požiadavky na záchranu zanedbaných kultúrnych pamiatok a vôbec na kultúru a umenie niekoľkonásobne prevyšujú naše finančné možnosti. Ale na druhej strane vláda nemôže povedať, že na kultúru nemá. Môže povedať, že na ňu nedá a podpísať sa pod túto hanebnosť. Dámy a páni, kto sa dostane na post hlavy štátu, má predovšetkým povinnosť, aby za každých okolností dodržal sľub, ktorý zložil pri prevzatí funkcie. Súčasťou sľubu je aj veta, že ako prezident bude zachovávať i obhajovať ústavu a ostatné zákony. Ak podľa ústavy o zásadných opatreniach na zabezpečenie hospodárskej a sociálnej politiky rozhoduje vláda, tak žiadny z kandidátov nie je oprávnený predkladať program, ktorý by vstupoval do ústavnej kompetencii vlády. Kandidát na prezidenta má oslovovať verejnosť najmä tým, že jej predostrie, ako bude vykonávať právomoci, ktoré mu vyplývajú z ústavy Slovenskej republiky. Práve o tom chcem teraz na záver povedať niekoľko slov. V ústave je zakotvené, že prezident svojim rozhodovaním zabezpečuje riadny chod ústavných orgánov. To nie je fráza, ale konkrétna povinnosť, ktorú budem zabezpečovať promptne a bez zbytočných odkladov. Mne sa ako prezidentovi nestane, aby som vymenovanie generálneho prokurátora odkladal tak, že dôležitý ústavný orgán, generálnu prokuratúru, budú viac než 2 roky viesť ľudia, ktorí na to nemali ústavnú a demokratickú legitimitu a ani toho neboli odborne či ľudsky hodní. Povinnosť prezidenta zabezpečovať riadny chod ústavných orgánov pre mňa znamená, že nebudem mlčať. Ak predsedom Najvyššieho kontrolného úradu je funkcionár, ktorému sa funkčné obdobie skončilo 5. februára 2012. Už 2 roky vedie najdôležitejší kontrolný orgán štátu predseda, ktorý disponuje iba zvyškovou ústavnou a demokratickou legitimitou. Takto si riadny chod ústavného orgánu nepredstavujem a myslím si, že takýto v úvodzovkách chod
nepredpokladá ani ústava. Ako prezident nebude mlčať ani v prípade, keď vláda navrhne a parlament schváli rozpočet, ktorý napríklad neumožní, aby si riadne zvolená a ústavne ustanovená ombudsmanka a jej úrad mohli plniť svoje zákonné povinnosti pri ochrane práv a slobod občanov. Okolnosť, že ombudsmanka a jej úrad dostávajú do nepríjemnej situácie funkcionárov zodpovedných za porušovanie ľudských práv, nie je a nesmie byť dôvodom na to, aby ju mohli obmedzením finančných prostriedkov umlčať. Ako prezident chcem urobiť všetko potrebné, aby každý ústavný orgán, každý ústavný činiteľ mohol riadne vykonávať svoju činnosť. Vo vzťahu k Národnej rade Slovenskej republiky dáva ústava prezidentovi právo, aby vrátil poslancom zákon na opätovné prerokovanie. Chcem v tejto chvíli povedať, že ako prezident nepodpíšem žiadnu normu, ktorú poslanci prestrčia do právneho poriadku nepriamou novelizáciou. Situácia, že sa jedným zákonom novelizuje viacero zákonov, ktoré navzájom obsahovo nesúvisia, ako napríklad, že sa zákonom o cenných papieroch novelizuje zákon o odpadoch, robí z právneho poriadku kodifikovaný chaos. A to len preto, aby si vláda a poslanci uľahčili život. Zákonodarcovia musia byť príkladom toho, príkladom, že každý zákon i zákon o rokovacom poriadku je potrebné dodržať. To, že prvoradným verejným záujmom je dodržiavanie ústavnosti a zákonnosti, musia rešpektovať predovšetkým poslanci a štátni funkcionári, aby potom štát mohol dodržiavanie zákonov vyžadovať aj od občanov. Ako prezident nebudem podpisovať ani zákony, ktoré z iných dôvodov, ako to predpokladá ústava a rokovací poriadok, parlament príjme v skrátenom legislatívnom konaní. Skrátené konanie tu nie je na to, aby ústava a zákony, ako zvyknú hovorievať Česi, prišli skrátka. Nepodpíšem ani zákony vo vzťahu, k ktorým dospejem, presvedčeniu, že ich podpísanie by som sa spreneveril sľubu, že budem svoje povinnosti vykonávať v záujme občanov. Proklamatívne zákony, zákony predstierajúce sociálnu citlivosť, ale v skutočnosti poškodzujúce sociálne slabšie a odkázané skupiny, podpisovať nebudem. Ak si ich záujmové zoskupenie prostredníctvom poslancov dokážu v parlamente presadiť znovu kvalifikovanú väčšinu, budem to musieť rešpektovať, ale v žiadnom prípade tomu nebudem napomáhať. Pri akejkoľvek dôvodnej pochybnosti, že prijatý zákon nie je v súlade s ústavou, využijem svoje ústavné právo a požiadam o stanovisko Ústavný súd. Nesmie sa stať, aby pod domnienkou ústavnosti boli platné a účinné zákony, ktorých ustanovenia kolidujú s ústavou. Využijem svoje právo a budem vyžadovať od vlády a jej členov informácie potrebné pre plnenie úloh. A budem vyžadovať o to viac, keď postrehnem, že vláda alebo jej členovia, štátni funkcionári či verejní činitelia v rozpore so zásadou transparentnosti verejného života budú informácie zakrývať a zneprístupňovať. Verejnosť má právo vedieť, verejnosť má právo byť informovaná a ako prezident budem toto jej právo chrániť a presadzovať. Verejne tiež oznamujem, že hodlám plne využiť právomoc, ktorú prezidentu republiky dalo rozhodnutie Ústavného súdu Slovenskej republiky z októbra 2012 v spore o vymenovanie generálneho prokurátora. Podľa tohto rozhodnutia má prezident právo nevymenovať kandidáta, ak má dôvodnú pochybnosť, či navrhnutá osoba bude schopná vykonávať funkciu spôsobom, neznižujúcim vážnosť tejto funkcie. Toto právo, ktoré získal prezident, rozhodnutím Ústavného súdu budem využívať pri vymenúvaní vedúcich ústredných orgánov a vyšších štátnych funkcionárov, ale aj pri vymenúvaní rektorov a vysokoškolských profesorov. Len tak mimochodom hovorím, že nevymenujem za profesora v odbore elektroenergetiky docenta, ktorý sa zaoberal iba makromolekulárnou chémiou, len preto, lebo je to člen vlády. Chcem zdôrazniť, že právo dané rozhodnutím Ústavného súdu hodlám využiť aj pri vymenúvaní sudcov
ústavného súdu, predsedu a podpredsedu ústavného súdu, predsedu a podpredsedu najvyššieho súdu a pri vymenúvaní troch členov súdnej rady. Už v tejto chvíli môžem so všetkou zodpovednosťou vyhlásiť, že v žiadnom prípade a za žiadnych okolností nevymenujem do funkcie predsedu Najvyššieho súdu Slovenskej republiky Štefana Harabina. Dôvodnú pochybnosť o tom, že pán Harabin nie je schopný vykonávať túto funkciu bez toho, aby znížili jej vážnosť, za dlhé roky jeho verejného pôsobenia už nadobudla väčšina verejnosti a myslím si, že oprávnene. Súdiac podľa nedávnych vyjadrení nadobudli už aj tí politici, ktorí sa donedávna s pánom Harabinom boskávali aj pri oficiálnych štátnych aktoch. Myslím, že som povedal dosť, aby to dávalo jasnú predstavu, akým spôsobom by som vykonával právomoci prezidenta. Nie je môjim cieľom byť aktivistickým prezidentom, teda činiteľom, ktorý prekračuje svoje právomoci a nedovolí ostatným, aby konali autonómne. Mojím cieľom je byť aktívnym prezidentom, ktorý plne využíva svoje právomoci, lebo iba to je spôsob, akým môže svoju funkciu vykonávať v prospech občanov. Vážené dámy, vážení páni, milí priatelia, v našej vlasti toho veľa nefunguje. Mnoho oblastí stagnuje. A je preto pre mňa silnou motiváciou nielen tento stav pomenovať, ale aj sa uchádzať o dôveru občanov v nových prezidentských voľbách, aby sme spoločne v prípade môjho úspechu mohli tento stav zmeniť. Ako už neraz v našich dejinách, aj dnes znovu ide o veľa.